ďalšieho videa. No a toto video bude konečne už vlog. Teraz vyšli dve videá, také keď sa tejšie skôr. Neviem, či bude zase niečo zvláštne tento vlog, ale nevšimajte si moju tvár, prosím vás. Asi ju stále čistím, všelijaké produkty na to mám a skoro nič mi nepomáha. No a asi je 12 hodín a chceli by sme sa ísť teraz prejsť do Bôru aj z Beky, takže poďme na to. Ideme! Beky! My sme práve prišli, teraz si idem uvariť obed, uvarím si asi lososa. To je inak 10.1. aby ste mali taký obraz, že aký je deň. Nedeľa a ja som si ešte raz skúšala také linky robiť a chcem ísť dneska tiež skúsiť, ale nejakou inou farbou. Takže ja som vyskúšala takýto make-up ešte. Včera som mala červené očné tiene, ja tú linku, čo môžete vidieť, robím očnými tieňami. No, toto oko sa mi moc nepodarilo, toto celkom hej, ale včera sa mi to podarilo lepšie. Skoro 4 hodiny, ja som ešte dneska vôbec nič nejedla, ani nie som nejaká hladná. Takže práve je už o 12. Tuším. Som sa vám včera neozvala, lebo mi nebolo dobre, zase mám nejaké ženské problémy. A dneska je teda útorok. Včera sme mali online výučbu, aj dneska teda stále máme. Že vraj ten stav sa predĺžil do 9. februára, takže neviem, asi budeme dovtedy doma. Ak som dobre zase počula, lebo oni všetko stále menia. No a teraz som si spravila taký trend z TikToku. Ak to nájdem, tak vám to sem dám. A je to vlastne akoby taký vrep tej torty, alebo arabského chleba, alebo nejak tak, ja neviem, proste ja to volám tortilla. Vyzerá, vlastne ja som tam dala šalát, no takto to vyzerá hrozne, ale dala som tam šalát, mäso a mozzarellu, je to fakt výborné, len mi to trochu prihorelo. Ja idem jesť, umývala som si inak vlasy, aby ste si nemysleli, že mám také masné alebo tak. A chcela by som potom nejaké TikToky natočiť, lebo dneska je mi už trochu lepšie. Dúfam, že mi bude lepšie už aj ďalšie dni. Takže ja som už doobedovala, bolo to fakt dobre, odporúčam to spraviť. Chcem sa vlastne nejako naličiť, chcem povedať, že ja sa na verejnosť alebo tak moc ani neličievam, nie že by som si robila linky alebo tak, to iba také experimenty teraz robím z nudy a dám to vlastne iba na TikTok alebo na také sociálne siete. Takže vlastne ešte nemám spravené, ale to si spravím potom. Nejdem komentovať, ako vyzerá v tomto stave, ale to je jedno. Hlavne mám tu pripravený odličovák, keby sa mi to nepodarilo. Ako prvé začnem týmto krycím make-upom, nejaký z DM-ky. Neviem ani, čo je to za make-up. A teraz si zmatím vlastne plét týmto matňovacím bronzerom. A taktiež nie som nejaká profi vizážistka, alebo tak, len ma to baví. Ďalej používam túto paletku Bio by Moma. Nemyslela som si, že bude taká skvelá, ako každý hovorí, ale fakt dosť často ju používam a je fakt mega. Je to dosť pigmentované, takže stačí to iba trochu naniesť. Zase nie je to žiadna spolupráca, len vám tu chcem doporučiť produkty, ktoré ja používam. No a teraz idem skúsiť tú linku, tiež teda od Momy. A
jednu linku robím očnými tieňami, tieto som zase dostala na Vianoce. Určite si chodite pozrieť video, čo som dostala na Vianoce, bo tam sú tieto produkty. A minule som mala červenú, tu som robila tiež vlastne tú linku podľa mami, tu vám dám fotku. Potom som ešte robila modrú a rozmýšľam, ako teraz spravím. Oranžovú, spravím fialovú, túto ligotavú. Oči som si ako tak spravila, no neviem, dneska sa mi to nejak až tak nepáči, ale dám si ešte riasenku a lesk na pery, teda balzám a to bude všetko. Vlasy mám ako tak upravené, no a teraz idem natočiť nejaké TikToky, ja vám tu dám videá, čo som natočila, ak niečo vôbec natočím, takže idem sa na to vrhnúť. Takže práve je už nejako 6 hodín, tuším, ja som doteraz sa učila, točila som teda ten TikTok, tu vám dám tie videá, ktoré som natočila, som tam ako krakina, ako na Instagrame a kto nechce ich dívať, lebo ich to nebaví, tak to kľudne preskočte. I never needed you like I do right now. I never hated you like I do right now. I'm a girl who's got very specific Maybach. I'm in the gut and my whip all black. Yes, I blend right in, cause my paint all matte. And the shorty on my top, man, she need the backpack. I remember she ain't want me way back. Stay with 100 racks stuff. Probably why I walk like that, why I talk like that. I'm off a perky, I'm up. Som si to s tým veľa práce, takže dúfam, že sa vám to páčilo. No a teraz sa idem odličiť. S takouto, dalo by sa povedať, kepkou na tvár, alebo ako to mám nazvať. Tým sa odlíčim a potom s touto elektrickou, čo som ukazovala, s tým si vlastne masírujem akoby pleť. Takže je späť moja prirodzená tvár a ja dneska už asi nebudem nič také robiť. Tento vlog je skôr taký, čo ma napadne, tak to idem robiť, pretože síce teraz cez karanténu je to nuda, takže chcela som, aby tento vlog bol trochu niečím zvláštny, niečím zábavnejší, alebo ako to vám povedať, aby to nebola taká nuda, aká je v tej karanténe. Popravde som chcela ešte točiť zajtra, ale tento vlog je nejako strašne dlhý, takže dúfam, že tento vlog sa vám páčil, ak áno, zdieľajte, komu si odoberete a uvidíme sa pri ďalšom videu. Bye!